vypadalo tak, že keby nebolo došlo k tomu nešťastnému predaju, myslím, že nikomu by vôbec budova PKO nevadila. A vlastne prirodzenou údržbou a obnovou sa dala aj zmodernizovať a spraviť veľmi ľúbivá, luxusná, príjemná aj naďalej, aj po ďalšie generácie. A že vlastne, jak som dobre pochopila, tak ešte není právna analýza, ktorá by ako ukázala, že až pokiaľ môže mesto teda v tejto hre sa posunúť, ale myslím si, že mesto by v každom prípade malo mať návrh a verejnoprospešný záujem. A chcela som sa opýtať, že tá právna analýza asi kedy teda sa zdá, že by mohla byť urobená. A potom všetko je to otázka peňazí, áno, že nakoľko to mesto bude to vládať a môcť teda realizovať, ale ako som počula, tak dalo by sa teda to PKO udržať aj jeho život ďalej. Skúste sa nám ešte na záver predstaviť. Ja sa volám Škandíková Katarína. Ďakujeme, pán primátor. Možno, že by nebolo zle na záver, keby ste povedali všetkým zúčastneným, pán primátor, aké reálne možnosti vy vidíte osobne, a teraz nechcem, aby to bol subjektívny názor, ale aby to bol názor prvého muža tohto mesta.